V rámci pokusu budeme používať ústnu sprchu na najvyššej intenzite. Sprcha, ktorú používame, ani náhodou nepatrí medzi najlacnejšie. Bežne si však podľa mňa používateľ prepálchne medzizubný priestor možno raz, ale ja som to urobila pre video viackrát. Na niektorých miestach 3 až 5 krát po spomínané 3 streky. A výsledok? Ahojte, som zubná lekárka Andrea Hrubá a už 5 rokov sa venujem svojmu projektu Zápisník zubárky, ktorý vzdeláva ľudí ohľadom ústnej hygieny. Dnes mám pre vás zaujímavý test s prekvapivým výsledkom. Dnes sa bližšie pozrieme na ústnu sprchu. Je ústna sprcha naozaj skvelá pomôcka umývania zubov, ktorá dokáže zmyť efektívne povlak? Pozrieme sa na to vo videu. Na mojich sociálnych sieťach sa strhla diskusia, niektorí sledujúci ústnu sprchu obhajovali ako najlepší vynález v ich kúpeľni, iní boli veľmi skeptickí. Niektorí ju milujú, iní ju vôbec nepoužívajú. Podľa popisu na viacerých e-shopoch by mala ústna sprcha vyčistiť zuby a hlavne medzizubné priestory od zubného povlaku, dokonca niekde písali, že lepšie a efektívnejšie ako zubná niť. Ústna sprcha sa podľa mňa naozaj v niektorých popisoch tvári ako dokonalý produkt na čistenie medzizubných priestorov bez väčšej námahy. Je to však naozaj tak? Rozhodla som sa to vyskúšať doslova na vlastné zuby. Prvým krokom bolo zaobstaranie si ústnej sprchy. Táto moja má 3 stupne intenzity. V rámci pokusu budeme používať ústnu sprchu na najvyššej intenzite. Sprcha, ktorú používame, ani náhodou nepatrí medzi najlacnejšie. Aby bolo čo testovať a mala som na zuboch dosť zubného povlaku, celý deň som jedla v pravidelných intervaloch sladkostí. Obetavo, samozrejme v mene vedy. Večer, keď už bol zubný povlak tak hrubý, že som si ho cítila aj jazykom, tak sme sa pustili do pokusu. Zobrala som detektor povlaku, možno ho poznáte z mojich iných videí a zafarbila som si zuby, aby bolo jasne vidieť, kde je povlak a čo sa s ním bude diať. Tí, čo detektor povlaku nepoznáte, tak je to farbivo, ktoré dokáže zafarbiť zubný povlak a sklovinu vám nijako nezafarbí. Dá sa kúpiť v drogérii alebo na internete buď vo forme detekčných tabletiek, ktoré podsmuláte a vyplujete, alebo vo forme roztoku. Po zafarbení povlaku prichádza ústredný moment videa. Beriem do ruky ústnu sprchu, nastavujem ju na najvyššiu intenzitu a viackrát mierim ústnou sprchou na konkrétne miesto. Bežne si však podľa mňa používateľ prepálchne medzizubný priestor možno raz, ale ja som to urobila pre video viackrát. Na niektorých miestach 3 až 5 krát po spomínané 3 streky. A výsledok? Podľa môjho názoru takmer žiadna zmena. Povlak sa mi zdal miestami úplne nedotknutý. Úprimne som od tohto pokusu čakala, že aspoň tie najväčšie nánosy povlaku ústna sprcha tlakom vody umie, no v mojom pokuse mi zostali zuby takmer rovnako fialové, ako boli pred použitím sprchy. Ak by som si takto nechala dlhodobo zuby neumyté so zubným povlakom, časom by mi mohol vzniknúť zubný kas. Úprimne musím povedať, že som zostala z ústnej sprchy sklamaná. Preto môžem povedať, že podľa mňa ústna sprcha nie je náhrada za klasické čistenie zubnou kefkou, medzizubnými kefkami alebo zubnou niťou. Po pokuse som si zafarbený povlak s týmito spomínanými pomôckami umyla bez stopy za celkom krátky čas. Pýtam sa však, ako mi má ústna sprcha pomôcť čistiť zuby na ťažko dostupných miestach, keď mne osobne neumila ani flak povlaku na prednej jednotke. Zubný povlak je tenká vrstva baktérií a ich produktov, ktorá prilne k povrchu zuba. Je tak silne prilepená k zubu, že ju nedokáže nič chemicky rozpustiť, žiadna ústna voda ani zubná pasta. Je tak pevná, že ju nezničí prúd vody. Na odstránenie povlaku je výborné klasické mechanické čistenie. Povlak najlepšie zotriete mechanicky zubnou kefkou, medzizubnou kefkou alebo niťou. Názor, či produkt stojí za kúpu, si však musíte urobiť vy sami. Ja si ho však rozhodne kupovať nebudem a namiesto toho radšej zainvestujem do kvalitnej zubnej kefky a medzizubných pomôcok. Ako si čistím zuby ja? Zubnou kefkou, ideálne mäkkou, s dobrou technikou, ráno a večer. Medzizubnými kefkami a niťou každý večer a po tretie vždy si vyčistím aj jazyk. Ústna sprcha vám možno vypláchne z medzizubných priestorov mákové zrniečka a väčšej časti jedla, no to hlavné, zubný povlak, mne osobne takmer vôbec neodstránila. A práve zubný povlak spôsobuje zubný kas, zubný kameň, zapálené ďasna a parodontitídu. Ak sa ti páčil tento test, daj videu like, zdieľaj ho a napíš mi do komentára, aké zubné pomôcky používaš ty najčastejšie. A ak chceš viac takýchto testov a praktických tipov od zubárky, klikni na odber.